Ahojte, vítajte pri novom videu. Tentokrát to bude pre zmenu niečo iné, nebude to video od vody, ale pozrieme sa na rybárskú výstavu For Fishing, ktorá sa koná v Nitre. Ja som už aktuálne na ceste, mám to nejakých 300 km. Po ceste vidím ešte kamaráta Dubiho, ktorý ma čaká v Levoči a spolu sa pozrieme na túto výstavu. Tak poďte s nami. My sa už nachádzame v Levoči aj s Dubím. Čaute. No a dúfam, že sa nám výlet úspešne podarí absolvovať a že budeme spokojní všetci, aj vy. Áno, aj Tomášovi má premiéru inak. Tak vidíme sa tam. Čau. Takže my sa už nachádzame na mieste v Nitre. No a vstupenky máme kúpené, ideme dovnútra. Čo ty na to? Úplne pecka. Teším sa, uvidíme, čo to bude tu na Slovensku poprvýkrát, keďže stále sa to koná v Prahe. A sám som zvedavý, takže sa teším. No čo to tu máme? Big Boss, konkrétne Active Boilies v rozpustnej verzii, novinka tohto ročná, určite treba vyskúšať.
To mi si ide práve vyskúšať. Odolnosť jedného privlačového prútu, priatelia, 10 kg závažie. Toto tu prosím pekne a tento prútik. Podrží. Tak toto je sila. Pozrite na tú parabolu. To je neuveriteľné. No čo povieš? Masaker. Hejže no. Strašne ľahučká udička. A taký prívlačový prúd. Proste toto... Jednodielny prívlačový prúd. Jednodielny. A čo to je za materiál? Full carbon, full. Bez použitia hociakého iného materiálu. Len Fuji sedlo, cigočka. Proste karbonový prútik a pozrite, čo všetko Dura je zvládne. najvyššia rada, potom je Enforcer, to je taká nižšia rada, ale aj tu Enforcer je tu. Takže sme mohli vidieť v priamom prenose odolnosť prútu privlačového. Full carbon, takže masaker za mňa. To je neskutočné, čo to človek dokáže vyrobiť. No čo, berieš? Áno, 300 eur. Iba 300 eur, jak pre teba. Na skladky. Každý mesiac. Na skladky. Si nastavíš trvalý príkaz. Áno, 10 eur. Normálna cena 355, je za 3. Je to privlačové. To je paráda. Ešte tu bol nejaký dobrý navíjak, fajný. Aké máš pocity? Perfektné.
Páči sa ti? Jasné, takisto ako v Prahe, je to trošku menšom, ale každopádne je to super. Nevidno. Na pstruzi. Aj na jalce. Ja 25 rokov ešte budem. Pozrite, koľko to mám. Páči sa. To je celé, pozrite. To ste kúpili? Mám z domu. Čo robíte s ním? Chodím a točím. Ja nenatočili ste to, že? Všetko, jasné. Však to je moje dobrovoľný príspevok, som vám dal teda. Aj to není dobré. Toto my máte. A vy nie ste fanúšička jeho? Nepoznáte ho? No vidíte, teraz vám dal. No zoberte si toto len za euro. A čo vám mám dať? Veď už vám to vyťahla kartu. Nemáte asi terminál, čo? Za euro to nejde. To je nič. To je 15 centov. Zoberete si vy. A čo by som s tým... Mal si tú prvú fanúšičku. Neuveriteľné ste mohli vidieť. Majte sa. Dovidenia. Proste sami pozitívni ľudia tu sú. Môžeme to vidieť na každom kroku. Nemám krajší deň. Aj technológia, prosím pekne. Moderná doba. Tohle to je bůvolí sýr, tohle je kozí sýr s bylinkama italskýma, tohle je hodně stará 5letá kravská gouda, tam na kraji to je ovce, ovčí sýr, starý tak. Tady je emmental z Krdulí řeky. Že my sa už nachádzame opäť v Levoči, máme po výlete. To sme si niečo zakúpili, úplne takéto drobnosti, výstava sa nám určite páčila. Neoľutujete, priatelia, určite to navštívte možno aj na budúci rok, ak to stihnete ešte vlastne do nedele. A každopádne bolo super a tešíme sa na budúce. Dúfam, že sa vám video páčilo a verím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Nazdar.